Mami, oci, no? Chcela by som vám niečo dôležité povedať. Si tehotná? Nie, mami, nie som. Tak si sa rozišla s Tomášom. Mami, nechaj ma, prosím ťa, dopovedať. No, dobre. Ja som sa rozhodla pre dosť veľkú životnú zmenu. Moment. Ak si chceš dať urobiť piercing alebo tetovanie, tak som proti. Evička, mohla by si ju nechať dopovedať? No, dobre, no. Chcem ísť študovať. Čože? Áno, chcem si spraviť vyššie pedagogické vzdelanie. A to ti bude na čo? Mami, vážne? To sa nemôžeš so mnou tešiť, že sa chcem vzdelávať, že chcem niečo dosiahnuť? Ani zdá sa ti, že si už stará? Ako prečo by to malo závisieť od veku? No tak už ani závisí. Evička, ja si myslím, že keď sa rozhodla ísť študovať, tak my ako rodičia ju v tom podporíme. Ďakujem, mocko. Veď ja som sa vlastne takto rozhodla hlavne vďaka tebe. No, takže to bol tvoj nápad. Čo, jaký môj? Čo, ja som vedel, že čo nám chce teraz povedať? Ty ju vyháňaš z domu a nemyslíš na to, čo chcem ja. A ty myslíš na to, čo chce naša dcéra? Dobre, a nehádajte sa, prosím vás, bolo to moje rozhodnutie. Ocko mi len pomohol, podporil ma, keď som váhala. Keby si bola prišla za mnou, tak ti lepšie poradím. Možno, že tá tvoja lepšia rada by nekomunikovala s tým, čo chce Linda. Čo si vy myslíte, že ja som nejaká harpia, alebo čo? Evička, všetko bude v poriadku, len sa s ňou budem musieť ísť teraz trošku porozprávať. Žehliš, Evička, žehliš? Ale tú tvoju reakciu, tu si len tak nevyžehliš. Mala by si sa s Lindou normálne porozprávať. Ona sa mala porozprávať so mnou, ale nie. Všetko sa dozviem posledná. No, ale prosím ťa pekne, veď nám to povedala obom a naraz. Ale najprv sa radila s tebou. No to je zle. Som jej otec, nie? Ja som jej matka a ja viem najlepšie, čo je pre ňu dobré. Ale prosím sa pekne, však nemá 10 rokov. Mala by už vedieť, čo je pre ňu dobré. Čo to trepeš? Ty si ju na to nahuckal, aby odišla z domu, z mesta. Čo si to za rodiča? Tak dosť! Už mám toho plné zuby. Ty! Ak tu niekto trepe, tak to ja to nie som. Laco! Buď ticho! Ty si uvedomuješ vôbec, o čo tu ide? Linda začala na sebe pracovať. Chce niečo dokázať. A my, ako jej rodičia, miesto toho, aby sme stáli pri nej, aby sme ju podporili, my ju ešte zneisťujeme. Čo je? Je mladá? Stará? Všade vo svete ľudia študujú 30-40 roční a je to jedno, tam je to normálne. Iba u nás to nie je normálne. Musí sedieť doma, mať kopu detí. Čo sme v 17. storočí? Však má na všetko ešte čas. Ach, ten chlap za niečo stojí. Tak si na ňu počká. Teda, Laco. Ty si alebo prudký? Som. Ale to si, ocko, to si mimoriadne múdro povedal. Aspoň vidíš, že mi to ešte myslí. Občas. Teda, ty si múdry. Dobre som si vybrala. Počúvaj, takže dívame sa na to rovnakými očami? Áno, dobre si mi to vysvetlil. Chceš čajík? Áno. Idem spraviť. Bylinkovi. Dobre. S medíkom. Fú.